Ahoj, dneska som vám chcel ukázať nejaké informácie ohľadne toho, ako sa robí klasická poctivá remeselná parketárska robota s olejovaným povrchom. Jednou z vecí, aby som nezachádzal zbytočne do technických detailov, je, že na tejto zákazke sa robí montáž dubových masívnych parkiet, brúsenie a následné olejovanie. A to olejovanie som vám chcel ukázať ako jednu z veľkých výhod, pretože olejovanie umožňuje na parketách jednoduchú a ľahkú opravu. Okrem toho, že chráni parketu zvnútra, nie len z povrchu, tak spôsobuje jej dlhoročnú životnosť. Olejovanie parkiet má tri obrovské výhody. Jedna, a tá hlavná, je, že krásne vykresľuje textúru dreva. To drevo úplne ožije a je vidno, že to je naozaj poctivý prírodný materiál. Druhou veľkou výhodou je, že parketa s olejovaným povrchom sa ľahko renovuje, opravuje. Nemusí sa vždy hĺbkovo brúsiť, jednoducho sa príde, vyčistí a olej sa doplní. A tretia výhoda je, že olej pomáha predĺžovať životnosť podlahy. Pri renovácii, ktorá sa zvyčajne robí po 15, 20, niektorých prípadoch po 25 rokoch, sa olejovaná podlaha nemusí brúsiť veľmi hĺbkovo, pokiaľ sa zostane pri tom istom oleji. Jednoducho sa vyčistí, lokálne sa niektoré miesta vybrúsia, urobí sa ľahké prebrúsenie a dáva sa nový olej. A ešte jednou takou ďalšou zaujímavou výhodou je, že keď sa olej postupne počase doplňa, tak sa naviaže na ten pôvodný. A toto zvyšuje jeho ochranu voči tým bežným znečisteniam a takému bežnému upotrebeniu. Stáva sa stále viac a viac krásna, vyzretá a čarovná.